Pokračujeme teda ďalej. Máme funkciu f x sa rovná na x plus 5. Teraz, poďme si skúsiť dosadiť nejaké hodnoty. Takže napríklad f5 by sme mali 5, hop 5 5 čiže odmocnina z 10 vidíme, že toto existuje skúsme minus 5 minus 5 mali by sme minus 5 plus 5 toto je odmocnina z 0 a toto sa rovná 0, toto ešte existuje ale problém nastáva vtedy, keby sme dali napríklad nejaké menšie číslo ako minus 5 napríklad minus 10 Minus 10 plus 5 je minus 5 a tu už máme problém. Keby ste hodili do kalkulačky hociaké negatívne číslo a chceli vypočítať odmocninu, tak vám vyhodí syntax error, lebo toto neexistuje. Nedokážete to vyjadriť a nedokážete to vyjadriť kvôli tomu, že ak si pamätáte, tak napríklad keby to bolo nejaká odmocnina z 5 keby tu bol napríklad, neviem, 2,3 minus 2,3 minus 2,3 vidíme, že minuska sa preškrtnú a dostaneme nejaké pozitívne číslo a vidíme, že to nie je mínus 2,3 bol iba obrazne samozrejme takže definičný obor tejto funkcie, ja toto aj si dokážem aj nakresliť vždy je to dobré si nakresliť tú funkciu tu je x tu je y plus 5 by sa to posunulo opäť do lava, lebo to je plus. Hej. A vidíme, že tá 0 je 0, čiže to už máme vyjadrené. Tu máme 0 a ono to by išlo nejak postupne, tak to by to, by to išlo dopredu. Takže to, toto je fx. Vidíme, že toto všetko neexistuje. Hej. Táto celá časť neexistuje. Takže ako to teda zapíšeme? Tento bod však existuje v tom definičnom obore, takže to zapíšeme týmto spôsobom. Takže df sa rovná, teraz dáme hranatú zátvorku kvôli tomu, že tam je nula, hej, kvôli tejto nule, že dokážeme vyjadriť a dáme tam plus nekonečno, ale nekonečno nedokážeme dosiahnuť, tak dáme oblú zátvorku. Poďme ešte napríklad fx sa rovná odmocnina tentokrát tam môžeme dať že napríklad x na druhu minus 9 už sme toto videli ale tentokrát máme tam odmocninu hej takže ešte raz to vnútro nesmie byť menšie ako 0 a to je také všeobecné pravidlo hej že vnútro funkcie keď máme odmocninu nesmie byť menšie ako 0. Inak máme problém. Takže poďme si to teda vyrátať. To vnútro máme x na druhu minus 9. Ja to dám, že teda sa to rovná 0. x na druhu sa rovná 9. A vidíme, že x môže byť plus minus 3. Takže, keby sme teda dosadili napríklad hodnotu, dajme, že minus 2 odmocnina, minus 2 na druhú, minus 9, by znamenalo to, že je to 4 minus 9, a vidíme, že to odnosí nás minus 5 a máme problém. Ale keby sme dosadili nejakú väčšiu hodnotu, nejakú väčšiu hodnotu, minus 4, takže vidíme, že nie je to celkom ťažké. Odmocnina 16 minus 9, lebo ešte raz, minus na druhú, minus krát minus, hej, je krát, je plus. Hej, minus krát minus je plus, takže toto je plus 16 minus 9, takže tento výsledok jednoducho 16 minus 9 je uh, 7, <laughs> teda 7. No a skúsme ešte jednu vec, napríklad keby sme dostali plus 2, možno, že to by vychádzalo. Takže keby sme dali plus 2, takže 2 na druhú minus 9 je stále minus 5. Takže asi vidíme tam, kde to neexistuje. A to neexistuje pre hodnoty, ktoré sú v tomto rozmedzi, hej, ktoré sú medzi minus 3 až plus 3. Takže definičný obor, definičný obor tejto funkcie, a neskôr v ďalšom videu si ukážeme presne, ako to spraviť, a nie takto, hej, typovať a dosadzovať, ale aj to je dôležité, je teda minus nekonečno, to mi trošku ušlo. minus nekonečno až minus 3 dáme ostrú zátvorku a ja rád používam tento symbol, čo znamená, že to je súčasťou, hej, teda je to súčasť aj tohto intervalu, aj tohto intervalu. Čiže bere to aj prvý interval, aj druhý interval. Čiže 3 a, a nekonečno. Takže toto je teda ten definičný obor pre túto funkciu hore.